Pôjdu. Čo ti je? Your turn. Very good. Ideme pozrieť toto, dobre? Padamat. Kolečka? Čo to je? Ahoj Mačko, rok, čau. Ježišmária, to sa pičnem na zem. Surprise, motherfucker. Povedzte mi, kedy som povedal, Ježiš, ja sa pičnem na zem. Kedy? To neviem, odkiaľ má takéto hlášky on. Ježišmária, to sa pičnem na zem. Kokotina, to som mi povedal nikdy. Čo je? Viking, čau. To čo je? Prasačie, prasa, boha. Kláňame sa ti, Kriste. Nič najebaný, že? S tým vypákom skurveným jebákovým. Jak to viem dobre čítať? Pakaja, krma, faka. Ja sa nebdíklad. Kreatívny je ten chalán jak Tohle kokot. som krš dostal do nohy, ty kokot zas. Kreatívny je ten chalán jak kokot. Neskutočne, čo to robí. Fakt, máš môj obdiv, bro. Taku najebal, onej kokot. Zakirák, pojebány. Toto nemôžeš robiť. Ježišmária. Križovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Skurvené prasa. Čo je, ty kokot? Nájsť do ličky. 500. Dong! Bam! Počúvaj, priznaj sa. Mám malú cyklu úplne. Pôjdu. Čo ti jebe? To by som mal dať na donate song, prosím, toto, vystrhnite to. Počúvaj, priznaj sa. Mám malú cyklu úplne. Klopaku. Počúvaj. Tvojego saba. Co kurva? Toto by sme mali vystrihnúť a dať to na donate alebo na subsong. Dong! Bam! Toto. Počúvaj, priznaj sa. Mám malú cyklu úplne. Pôjdu, piče. Čo ti jebe? Rekotím ten stôl. Prísam, bo už niekto pískal, kokot. Let's go. Ja, amatér. Dík. Oblial som sa celý! Nebudem, počúvaj, nebudem to kúkať, ty, ja ho zajebem. Dík, kamoško. Pozri sa, čo si spravil s teplákami. Ojebal som si celé koleno, skurvené, pozri sa, jaký som mokrý. Kurva, ticho. Ticho, lebo mi to teče po stole. No. Super, už nebudem piť nikdy pri tomto, ja to mám piči. Krista mu. Mám to aj na obočí. Ešte, že nepijem sladké vody, ty kokot. Ešte nepijem sladké skurvené žbrndy. To by bolo čo? Ja by som tu bol celý lepkavý, celý stôl bol lepkavý, všetké bol lepkavé. Ešte, že pijem obyčajnú vodu. Ticho. Čo povedal? Kým ten stôl. Prísam, bo už niekto pískal, kokot. Let's go. Ja, amatér. Už sa nezasmejem, kľud. Mokrý som ako kokot celý. Čo ti jebe? No tak to je otras. To je? Prosím, nedojeb to, res. Čo ti je? Dobre, to bolo pekné. Ty retardovaný skurva. Kus kokota. Ticho! Slaboch pojebaný. Čo ti jebe To ten čo ako? piči? Piče. No, máme to? Unitý. Tam malo byť, peniaze? Drž tú svoju chrápu skurvenú, lebo ty kokot! Čo ti jebe? Kus kokota. Slaboch pojebaný. První sex byl stejný ako je moje první jízda na kole, tata byl vzadu. Je to pravda. Ukáž mi cykulu. Ty kokot skurvený, no tak ja sa tak mrsknem s tebou, že ideš do piče, ti hovorím. Čo ti jebe? To je Toto Borec. čo ako? To je Borec, ten chalanisko, čo to robí. Fakt. Piče. Rest, nebuď kokot. Čo je ty kokot? Terminátor, ty kokot. Veď ti to sluší. Jeblá kokotina zasraná. Povedzte mi, kedy som povedal vetu, veď ti to slúši. Ja 3/4 z tých hlášok som nikdy nepovedal. To ja to neviem, kto to bere, to je šéf. Prečo si taký slepý kokot? Tak ma za to odsudzujte. Tak ma za to odsudujte.
je tiež dobré. Kam ideš, ty kokot? Ja som mačkol delete. Čo mám teraz spraviť? Dong! Bam! Čo sa stane, ak nezastaviteľná sila narazí do nehybného telesa? Ale ako? Vznikne zvukovo-svetelná anomália, ktorá je čierna, potom sa otočí o 90 stupňov, zrazuje biela. Kde si najbaný? Jebla kokotská. Čo ti jebe to, kedy toto povedal? Normálne mi mozog zatemnilo. On rozprával normálne v kuse viac ako 6 sekúnd. To je neuveriteľné. O niečom. Počuli ste to? Ktorá je čierna, potom sa otočí o 90 stupňov. Ale ako? Vznikne zvukovo-svetelná anomália, ktorá je čierna, potom sa otočí o 90 stupňov, zrazuje biela. Kde si najbaný? Jebla kokotská, Najbaný. hnusná, skurvená špinava. 100%. Teraz je to dobré? Tak to ti ako jebe. Nie. Ešte doľava alebo hore? Idem jak skurvený stroj. Mašina. The machine. Čo ti jebe? A neškáluj. Nice. Chápeš? Kokot. Choď do pídeš tú pesničku, pojebanú Čekuj ti skurvenú lásku. propaku. Dík, bro. Ticho, ty kokot! Drž piču, ja som počul nič. Poďme do piče. Čenkuj ti čo robí? propaku za tvojego saba. Co kurva? Láska je Chaos, jako to je hra, panika, krásně rozumieš? začíná a s bolestí Skurvené končí. prasa. Kus kokota. Nie, to je zle, normálne kúkať. Nie! Ja som tak skurvisinsky dopočený. Aha. Bože môj, mne sa postaví kokot. Ide mi šipka! Nešla mi šipka! Počkaj, ešte raz. Tak si odpovím klávesnicu, dám si inú klávesnicu. Jak je to reset? Presne, jak vyzerá ten albínsky žid. Nie som tu. Ja budem tu húkať ako kokot. Ten komentár je otrasný. Aha, stojím. Čo ti jebe? Rest, nebuď kokot. Jebe ti! Ale pomoc! Ujni do piče. Jedna tu mamorka, jo vexnem, ty kolo, ešte raz sa to stane. Šapku si kde nechal. Ja was kurwa poprosimy jednego Big Maca zo slaninku, ja pierdolę. Sipeć to przetože mnie szkrkancuje mi w brzuszku, ja pierdolę. Čaute, moje jebo... Čo ti jebe to tam bolo? Čo ty kokot? To si... Ty kokot! Ja was kurwa poprosimy jednego Big Maca zo slaninku, ja pierdolę. Sipeć to przetože mnie szkrkancuje mi w brzuszku, ja pierdolę. Čaute, moje jeble meno je Rez ľudia. A dívaj sa. To je takú misku spravil obloženú. Čo ti? Spravím vajíčka so slaninou, vieš? No, po piči. A raňajky ako kokot, aj dnes sme spolu raňajkovali. No a? Rest dostal sú, lebo je hustý jebný pivo a nebuď pustý, nie je na piči, nie je zle, víte v rodine perverznej. 7 guliek, 7 fragov, 14 rokov CS, kurva, on je to, jebem na to. Po piči, kamoško. Po piči, fakt. Odpadávam. Odpadávam z tej tvojej tvorby. Jeba. Jeba ja kokot. Fakt. Vždycky ma to rozosmiehem taká pičovina, tie komentáre. Ja si nepamätám 3/4 tých komentárov, čo by som povedal. Fakt, nepamätám si to. Mal by... Neviem. Robil som tam nejaký účet, ale neviem, či sa to podarilo. No, lebo furt mi pičujete, že nemám účet na YouTube, tak som si spravil. Alebo som sa prihlásil na nejaký starý, alebo nejakú pičovinu, ukáž to sem. Mal by sa tam volať, že dvojkilový pad by som sa tam mal volať. Pad a mat, a kde to je? Odeberať. Aha, tak som. Odber bol pridaný, jebe ti. A jak zistím, kde mám účet? Jak zistím, jak sa volá môj účet? Your turn. Very good.
Good golly.